Servus, vítam v ďalšom videu. Takže vidíš, aktuálne na účte 33 725, čiže dneska sme šli hore o 0,19, teda moje portfólio. Cash mám teda 51 dolárov, takže sa to od minula trošku nazbieralo zase z tých dividend. Čiže dneska 0,19 máme plus. Indexy budú na tom asi lepšie dneska. No, lebo ich ťahajú vlastne Apple. Apple, Microsoft a tie technologické firmy, ktoré dneska vlastne idú hore. Ale hovorím, ono sa to priemeruje, keďže predtým dni sme mali my lepšie a oni vlastne z väčšej straty idú teraz lepšie hore. Čiže my sme mali napríklad včera lepší deň, oni majú dneska lepší deň, takže ono je to aj zbytočné asi pozerať každému videu, že ako je vlastne trh a ako je ako som ja, alebo ako sme my, lebo nejak to nemá zmysel, aj mi to už pár ľudí písalo, takže ja si to ani nebudem už takto pozerať. Lebo ozaj je to z dlhodobého hľadiska dôležité porovnávať, keď to niekto chce porovnávať a nie takto zo dňa na deň. Čo sa týka našej investičnej skupiny, teda 247 ľudí, 773 tisíc. Bol 249, vidíš, že dvaja odišli. Viem, že jeden ide investovať do podnikania, a druhý teda z osobných dôvodov, ale nebudem ukazovať mená, lebo sú to proste verejné profily. Takže toľko k tomu. Čiže ideme ďalej, nenecháme sa zastaviť, ideme ďalej na 800 tisíc, dúfam, že ich pokoríme do konca mesiaca, alebo do konca roka teda. Čo sa týka teda portfólia, vidíš, že dneska Tesla išla dole z tých 1000 niečo percent, čo som mal, mám 953, čiže mne to ide trošku rýchlejšie dole ako vám. Pretože mne to hlavne veľa robí na týchto starých pozíciách. Áno, tu som bol príklad 2300% pluse a som 2000, takže tam už to robí proste veľa. Keď to mám kúpené za 48,55 otváračku a dneska to išlo dole o 39, tak to máš vlastne skoro 100% pokles na tej pozícii. Čiže preto som napríklad ja na to možno trošku ešte horšie ako napríklad vy. Vy môžete byť na tom lepšie ako ja, ako 0,19 dneska. Môžete byť na tom lepšie ako ja, pretože nemáte také staré pozície v Tesle. Čiže môže to byť výhoda. Vidíte, že aerolinky dneska išli dole, takže aj to bolo také, že nás to trošku stiahlo. Ale naopak, Renault išiel napríklad hore o 4,5%, Western Digital o 3,5%, Netflix o 3%, čiže preto mám rád rovnomerne diverzifikované portfólio, aby si vlastne neustále, skoro neustále rástol. Málo bolo proste tých mesiacov, keď pozrieš, tak málo bolo mesiacov, kde bolo červené, áno. V roku 2019 boli 2, 2020, keď bola korona, boli 1, 2, 3, 4, 5 mesiacov a teraz vlastne sú len 3 a tento by som ani nepočítal, minus 0,15. Takže vidíš, že väčšinu času sme proste na tom dobre. Čiže to portfólio je rozumne diverzifikované, aj dividendovo, aj rastovo, takže je to vlastne všetko v jednom. Máme teda dokonca ďalšie zvýšenie dividend, čo som teda rád. Aj keď myslím, že LEK už teda 42 centov mal, neviem, či to je chyba na Seeking Alpha, ale proste ohlasovalo to. Píšu to tam takto, čiže LEK 42 centov za kus, ex-dividend date je 14.12., výplatný 14.1., čiže zvýšenie dividendy o 5% z predošlých 40 centov. 3M ohlasoval dividendu 1.48 za kus, ex-dividend date 18.11., výplatný 12.12. Automatic Data Processing 1.04 za kus, ex-dividend date 9.12., výplatný 1.1., zvýšenie dividendy o 12% z predošlých 93 centov. Roper Technologies 62 centov za kus, ex-dividend date 7.1., výplatný termín 24.1., takisto zvýšenie o 10,2% z predošlých 56 centov. A Yum! Brands, to je vlastne KFCčko a Taco Bell v tomto, keby si chcel vedieť, 50 centov za kus, ex-dividend date 24.11., výplatný termín 10.12. Poďme si tie firmy vlastne pozrieť aj na grafe, keď už sme od nich hovorili a ako som na nich ja aktuálne. Takže LEG, vidíš, že som na tom pluse 44%, čiže 88 dolárov, pretože som ho kúpil úplne na spodu. Dokonca tam mám 87% na jednej pozícii a dividendu tam mám až 7,20, pretože som kúpil veľmi, veľmi lacno. Za 23 dolárov teraz stojí 44. Takže vlastne vidíš na tom grafe, že za 23 dolárov som ho kúpil ozaj úplne proste na dne. Čiže veľmi dobrý nákup.
Ďalšia teda 3M, tam je 11,89% v plus, to sa mi veľmi páči táto firma, taká nudná, pomaly rastúca firma so stabilnou dividendou, to je pre takých konzervatívnejších investorov, určite by som zaradil do portfólia. Automatic Data vidíš v pluse 54%, $109, tá proste rastie dosť rapidne, vidíš, že teda aj dneska išla hore o 1,10%. Roper Technologies 26,5%, $53, 1,42% išla dneska, takisto vidíš, že rastie, takisto veľmi kvalitná spoločnosť. A UM, čiže KFCčko, Taco Bell, Pizza Hut, no, takisto sa aj darí a som v pluse vlastne 25%, čiže $50. V portfóliu vlastne už keď pozrieme portfólio, tak už väčšina pozícií je v pluse. Takže môžem to takto pomaly rolovať, aby si si stihol zastavovať, aby si videl, čo mám v portfóliu. Čiže väčšina pozícií, ako vidíš, je v pluse, málo ktoré pozície sú v mínuse, ich ozaj len pomenej na spodu. Takže hovorím, to dlhodobé držanie proste kvalitných spoločností. Ináč novinka, že Facebook sa premenoval na tú Metu, aj má nové logo. Čiže vidíš, že to portfólio je proste stabilne rozložené a na každom, pomaly na každej pozícii vidíš, že mám pluse už teda $11,200. Takže ozaj máličko, tuto na spodu je zopár, čiže Boeing, AT&T, United Airlines, American Airlines, Henkel, Unilever, Lockheed Martin, Bayer, Shellka, Alibaba, Renault, Intel, Dominion Energy, Kimberly Clark, Amgen a Hormel, to sú vlastne pozície, len tieto sú v mínuse, čiže sme na tom veľmi dobre. Čo sa týka teda pozícií, stále teda je $50 na minimálny nákup, keď chceš kupovať sám a v kopírovaní to je tuším $2, takže keď niekto príklad s $1,000 chce ísť investovať, tak u mňa zakopíruje vlastne celé portfólio, sa mu rozloží medzi všetky spoločnosti $1,000 a keď kupuje sám, tak ti vyjde vlastne len 20 spoločností, čiže ono je to dobré pre tú diverzifikáciu a pre tých, ktorí by chceli investovať podľa mňa, alebo teda tým môjim štýlom, tak pre tých je dobré kopírovať mňa. Keď ma chceš kopírovať vlastne, tak tuto hore si napíšeš Don Fan a vyhodíte vlastne mňa. Takto si ma to nájdeš, tak to vyhodí a tuto vpravo bude tlačítko, že kopírovať, takže tady sa dostaneš do toho menu a tady ma môžeš potom zakopírovať, keby si chcel nasledovať mňa, pridať sa do našej finančnej skupiny vlastne a investovať spolu s nami. Takže toto je všetko v tomto videu. Idem teraz vlastne za bráchom, lebo nedeľu už odlieta, takže ideme si dať voľaké vínko asi, alebo čo, pokecať a čiže užite si víkend aj vy a počujeme sa v ďalšom videu v pondelok, veľmi sa na to teším a želám ešte krásny víkend, oddychnite si, buďte s rodinami a nech sa vám všetkým darí. Ďakujem pekne ešte raz a počujeme sa v ďalšom videu v pondelok. Nazdar.